Okontrolovaná, všetko by malo byť pripravené. Domáci fanúšikovia, pripravte si hrdlá, ruky, ideme kričať, vrieskať, pretože domáci tým žien ide rozbehnúť svoj fokus a potrebujú vašu pomoc. Všetko máme odobrené, ideme na to! Domáci ženský tým vybieha na svojej trati do svojho pokusu. Liga pokračuje. Bran ženy. Vzadu to vyzerá priam ideálne. Ako nie večera to patí vpredu. Strane, ale 17.78 vôbec nie je zlý čas, to bude výsledný a rýchlejší terč bol naľavo 16.87. To bol domáci tým žien, 17.78 je čas, ktorý budeme zapisovať.